Takže čaute ľudia a dneska si zahráme hru s Benom With the Drought, či jak sa to volá, ja neviem. A musíme uhadnúť, čo to je za ako proste, chápete, obrázok nakreslený. A ja som dal 0, takže super. Toto... OK, no poďme na to. Chceme aj ja ísť. Počkaj, takže 3 písmenka, hej? 3 písmenka. Čo to také je? Počkaj, kde to mám písať tu dole? Ale kde to mám písať? Draw next. Ne, to nie ono. A tu. Dobre. Kara. Ne, to čo potom? Počkaj, čo? Bus. Prečo to tam píše? Vysvetli mi. Prečo to tam píše? Baby Monster, kámo, to je najlepšie meno. Fakt. Dobre, head. Fúha, nie. Donut. Tak čo to je? Donut. Však som dal donut. Ale proste, prečo to tam píše? Ja som to nevidel, lebo ona som mala iba jeden. Tento donut. Takže, a toto už sú donuty, no. Neviem sa kudne, čo to všetko je. Môžem to najednúť ako 10 robuxov, ale nechcem to robiť. Yes, som 4. Jej. Dobre. A prečo sú tam dvaja? Vysvetlíte mi. Ale dobre, to je zatiaľ v pohode. Cash. Road, to není. To som chcela dať. Čo je toto, mi vysvetlí? Počkaj, nie, fly. Prečo follow? Jo. Ja som... Wow. Je to tam. Som ako druhý dal. Je to stena. Je to wall. Ja budem takže kresliť. Budem kresliť, ale ešte traja pôjdu, hej. Dobre. Ja som tretí. Je to tam. Čo ide ďalšie? To vypadá... Čo robí? Rebrík, nie? Či? Počkaj, čo to je? Jaj! Dorite, som zabudol, jak sa to volá. Toto. Ja som hrozný idiot. Ja som zabudol, jak sa to volá. Ladder, dobre. Ladder. Je to tam. Tak nie som demen. Tak, no.
Ale stále je to v pohode. Ako, neviem, koľko mám bodov. Si túto sa kúknem. Môže mať otvorené, ale nie, nechcem. Gaj. Počkaj, čo? Počkaj. Noha. Ja som dement. Ja nevím. Počkaj. Je to strašne niečo hovorí. Tu hore sa kúpim. Trojpísm, ale je to na vôbec. Jump? Nie, to není troj. Na 3. Čo to je? Leg. OK. To slova mi tam fakt pomáha, ale idem kresliť. Idem kresliť. Ocean. OK. Tak to kreslím. Ocean. Jak to vypadá oceán. Všetko, že je to... A teraz to tam nakoniec napíšem. O. Jej. Dobre, snad... Bolo to ako podľa mňa veľmi dobre. Nie, mne sa bugla kamerka. Nerob... Sa bugla kamerka. Ale môžem hrať za bugnotou, hej? Môžem. Alebo to strihnem a napojím sa znova, tak čas. Dobre, napojil som sa na tú hru znova. A som teraz tu, no. Backpack, ale to už nestíham. No nestíham to vôbec. Čo to je? Head. Ježiš, ja som zabudla, jak sa to volá do ryti. Duha. Není to colors. Dobre, ja neviem, jak sa volá, ale... Viem to. Rainbow. Je to duha Rainbow, ja. Dobre, som posledný. Teda skoro. No, posledný z tých, čo zostali, one. No, proste body. Počkaj, a čaj? Dobre. Čo to bude? A prečo sú tam už traja? Haló? Ale dobre, to budeme riešiť. Toto vypadá, to čo je? Face. Je to tam ako druhý. Yes, sir. Samozrejme, že to je tvár face, kámo.
Je to face. Kamo nevie, tento typka nevie, čo to je. Toto typka reálne nevie, čo to je, bro. Yes! Na posledné 4 sekundy. Dobre, tretí. Tretí je v pohode. Aj nažil by sa ma tento skin môj nový. Je docela je v pohode. A toto všetko, skoro všetko je zadarmo. Tieto no to je no. Srdce. Porad. Smile. Čo to má byť toto? Ja neviem. Tak čo je mi vysvetlí? To čo je? What? Čo? Neviem. Neviem to proste. Nechápem, neviem, netuším. Piano? Prepáč, ale to piano nebolo, aby ste vedeli. Týpek tam reálne bude avkovať, alebo čo? Nie, okej, vstáva, už to tam kreslí. Nie, že... Vysvetli. Finger. Dobre, teraz to... Alebo je to ruka. Ja neviem. Čo to môže byť? Môže prestať... Dobre. House? Kam to je sas? Skôr som chcel napísať sas. Prečo som bol tretí? Nechápem. Čo to je? Face? Že by znova? Alebo head? Smile? Price? Ježiši... Nie, to není. Ja neviem, jak sa to volá. A ona napísala King. Počkaj, Queen. Kde je Kve? Lebo tu nie je Kve, chápeš? Kde je to Kve? Ja tu nemám Kve normálne, alebo som slepý idiot. Nechápem. Ja nechápem. Potom to idem ja nájsť. Čo to môže byť? Dvere. Door.
Doors. Nie, to znamená, to viem. A sú to skúsiť. Bitcoin. Perot? OK. Nevypadalo to jak perot. Roller coaster. Ideme na nejakú dráhu. Potrebujem to veľké. Potrebujem to urobiť fakt veľké. Coaster, takže takto. Bum. A pekne tam urobím ešte vozík. Takže takto. Tak. To urobím sedátko. Potrebujem gumu. No tak to už nechám. Dobre. Neviem, či to vypadalo ako dráha, ale dobre. Počkaj, čo? Takto. Vidíte naľavo you will drive in some turns. Tak keď tam bude 5, tak ukončím video. Ale zatiaľ to nechám tak. Olympiáda, či Olympic. Či Olympic. Ale tam hore to nejde, ale Olympic. Ja viem. R a G, hej? Rag? Nie. Fundament. Dragon. To nenapadlo. No, ideme. Musíme, hráme. Takže toto. Coffee. Coffee. Tak. Fúha. Čo to je? Hala. Vysvetlite mi, čo je toto. Počkaj, čo je to blender. Dobre, už je tam 5, takže ja sa s vami lúčim. Prosím, dávajte lajky a odbery. Zvonček, aby vám nič neuniklo. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čus.